Popradský lyžiar Martin Bendík sa pod vedením kondičného trénera Ivana Bednára začal doma pripravovať na novú lyžiarskú sezónu. S tou predchádzajúcou bol spokojný a verí, že mu forma vydrží aj v olympijskom období. Takto pred rokom odštartoval popradský lyžiar Martin Bendík prípravu na uplynulú sezónu v netradičných podmienkach. Začali sme na rakúskych ľadovcoch Hintertux a Kaunertal. Bohužiaľ, minulý rok sme sa nemohli zúčastniť pretekov v Južnej Amerike, keďže sa nedalo lietať a taktiež sme neurobili naše tradičné sústredenie v Čile. Spojil sa aj s českým národným tímom a Britom Jackom Gowerom. Pod vedením šéftrenéra Jána Hudeca vytvorili minitím a okrem množstva COVID-testov stihli absolvovať majstrovstvá sveta i preteky svetového či európskeho pohára. Ten plán sa zo dňa na deň menil, pretože napríklad, keď sme boli na ceste na Svetový pohár do Wengenu, tak deň predtým nám povedali, že je bohužiaľ zrušený. Takže vždy sme museli rýchlo jednať a hľadať druhé preteky alebo meniť ten plán. V zjazde v rámci európskych pohárov sa Martinovi podarilo zabodovať a v superobrovskom slalome si udržal pozíciu v top 30. Okrem toho odjazdil trojicu pretekov v rámci svetového pohára vrátane slávneho Kitzbühelu, kde sa nevyhol chybám, ale o to ani nešlo. Konečne po XY rokoch som sa dočkal toho, že som išiel v legendárny Kitzbühel a došiel som ho zdravý a sa teším, že som spolu s môjim tímom mohol odchádzať autom a nie vrtuľníkom, pretože je to vždy o tom, či odídete po svojich alebo vás odvezú. Jeden z najlepších výsledkov z jazde a Super G v histórii Slovenska zaknihoval Martin Bendík na majstrovstvách sveta 31. miestom. V celkovom hodnotení z jazdu svetového pohára skončil na 134. mieste a toho oprávňuje štartovať medzi elitou aj v ďalšej sezóne. Po tej uplynulej si 2 týždne oddychol, ale už sa opäť potí na tréningoch pod taktovkou kondičného trénera Ivana Bednára. Využíva aj stále chladné počasie v našich podmienkach. Využívam stále ešte to, že je sneh na Štrbskom plese. Po obede máme vždy kondičný tréning a najbližšie sa chystáme na rakúsky ľadovec Hintertux a potom uvidíme v lete, či sa bude dať lietať a chceli by sme ísť na mesačné sústredenie do Chile a popri tom absolvovať južnoamerický pohár. Spoluprácu s trénerom Ivanom Bednárom ťahá Martin Bendík už 5. rok a keďže ten je zároveň trénerom hokejových popradských líšok, vznikla zaujímavá fúzia. Tá príprava jeho vyzerá podobne ako hokejová alebo aj podľa mňa 90% športovcov. Vždy si spracujeme ročný tréningový plán. V tejto fáze v prípravy to preto aj prepájam s líškami, aby trošku bol aj v kolektíve a on potiahne v niektorých cvičeniach dievčatá a oni zase jeho, že sa necíti tak osamelo, jak na niektorých tréningach, keď sme len dvojici. Je to vhodná doplňováčka, keďže Martin konečne je v kolektíve a teda nie je len individualista, naučí sa aj nejaké veci od nás a pre nás je to výhoda, vie nám poradiť, vie nás ťahať dopredu, takže určite je to obojstranná výhodná dohoda. Si to veľmi cením, pretože ten sparing je nevyhnutný a môžeme takto napredovať spoločne, či už ja v mojom športe, alebo dievčatá v ich športe. Podľa slov Ivana Bednára je Martin Bendík poctivý pracant a má aj v nasledujúcej sezóne vysoké ambície. V zjazde a Super G na Slovensku vyniká a tak v olympijskom roku by mu nemala uniknúť olympijská účasť.